Áno, to je veľmi dôležité si všimnúť, že akým spôsobom sa správal Robert Fico, keď bol predseda vlády, a akým spôsobom sa správal Igor Matovič, že to, čo si nedovolil Robert Fico, tak Igor Matovič úplne otvorene o tom hovoril. Napríklad to, akým spôsobom zdôvodňuje napríklad tie 500-eurové poukážky, ktoré má rozdávať aktívnym voličom. Igor Matovič to zdôvodňoval, že tých 500 eur je preto, aby nevyhrala mafia. On to mafiou nazýva dve politické strany, a to je Smer a Hlas. A ja si neviem predstaviť, že by pred tými 5 rokmi napríklad prišiel s takýmto nápadom Robert Fico a povedal: milí voliči, teraz dostanete 500 eur, ak nebudete voliť opozičné strany. Hej, vtedy on bol v koalícii. A že by toto povedal, to bolo pre mňa také nemysliteľné. A Igor Matovič, on sa normálne postaví pred kamery a toto vám povie.